Tak máme posledný deň, alebo teda už vlastne koniec. Áno, koniec. Koniec a teraz nám aj slnečko vyšlo akurát. Tak chceme sa s vami podeliť o tom, či sa naplnili naše očakávania na výročnej konferencii Európskeho fóra LGBTI plus kresťanských skupín v Turku a čo si budeme odnášať domov. Kika, skús povedať. Tak moje očakávania sa isto naplnili, lebo som hovorila na začiatku, že chcem spoznať nových ľudí, inšpirovať sa a tak sa prepojiť internacionálne. A uvedomila som si, že sa mi páči takáto spolupráca, alebo to, že vidie tie iné pohľady a to, že ako to tu funguje vo Fínsku a že vlastne sme mali už dve omše sme mali pre queer ľudí, takže to bolo úplne skvelé. A je vždycky pre mňa taká inšpirácia a dáva mi takú novú energiu, čo som potrebovala pokračovať ďalej a či už je to na Slovensku alebo internacionálne v Európe, tak sa veľmi teším, že čo ďalej. V čom chceš pokračovať? V aktivitách nejakej, v podstate, hej, teraz som trošku taká rozlietaná, ale viem si predstaviť akože pokračovať aj bojovať za bezpečnejší priestor pre queer ľudí v kostoloch. Takže toto asi najviac. A hej, lebo vidím, že v iných krajinách to funguje a verím, že aj my sa tam raz dostaneme. No a možno tomu pomôže. Ja som včera strávil celé do obedie na výročnom valnom zhromaždení Európskeho fóra, kde som, neviem ako sa to stalo, ale teda potrebovali 2026 sa uvidíme v norskom Bergene na výročnej konferencii a 2027 ešte nikto nekandidoval žiadne mesto. To neviem, ako sa to stalo, ale v tom nejakom návale tej energie a v tom nejakom osvietení ducha som povedal, že však na budúci rok Logos chce vstúpiť, českí naši priatelia, do Európskeho fóra konečne. A tak reku, že prečo by 27 by sme nespojili sily a nespravili 27, neviem, v Bratislave, v Brne, v Prahe, v Pezinku, v Žiline. Ak máte nejaké idei, že kde by sme mohli priviesť nejakých 150 LGBT plus veriacich na Slovensku a umožniť im taký zážitok, dajte nám vedieť. Čiže to bolo také ako zaujímavé včera, čo sa stalo, že takéto. Teraz tie rozhovory samozrejme, že vedieme večer najmä pri pive. Som videl dneska naša fľaša tatranského čaju špeciálna, som videl už prázdnu pri odpadkoch, takže som včera už išiel nejaké 12. spať, ja som nevládal už ako starší človek. Ty si včera kedy išla? O 12:30. Tak preto rozprávam ako rozprávam, ale tak čo? A ako bolo o 12:30? Ešte takto asi svetlo, nie? Hej, presne, že tu stále. Západ slnka oficiálne o 3:45 a východ o 4:00. Takže budeme mať tiež taký zážitok, ja som teda toto ešte nikdy nezažil, že je tak dlho svetlo. A dneska bolo tak zaujímavé hneď, že ráno bolo ráno ticho, že bolo vidieť o 9:00 ešte len sa tak ľudia prebudzali. No, si prišla neskoro aj na... Hej, aj na omšu, som sprche ešte. Ale bolo tak zaujímavé cítiť, že fakt je to ako jedna rodina, že mnohí ľudia boli dojatí, boli emócie, boli slzy, boli takisto, už niektorí ľudia museli odísť skôr odcestovať a tie lúčenia, že je to vidieť za tie 4 dní, keď aj človek prišiel prvýkrát, tak dokázal sa nejak spojiť, že to ako si hovorila, že spoznať sa s ľuďmi a že za tie 4 dní nájsť nejaké spojenie, ktoré si odnášame spolu, že uvidíme, či sa nám bude dariť niektoré tie workshopy alebo niektoré tie prístupy adaptovať aj na Slovensku. Určite už teraz musíme pracovať, zajtra máme večer pracovný hovor, že teda budeme musieť písať zase čo pripravovať na mesiac jún. Určite budeme sa tešiť do Malaciek. Áno, hej. Prvý Pride v Malackách. 28-29 Banská Bystrica Pride v júni. No, takže začíname už tiež makať a možno, že niektoré tie aktivity... Veď mali si predstaviť nejaký ten pilgrimage, to bolo tvoje prvé, nie? Pilgrimage, dúhová púť, teda, že by sme spravili v Banskej Bystrici, že by sme sa išli pozrieť. Môžeme. Aký element bol najdôležitejší pri tej púti? Pri tej púti na tom webinári, čo sme mali?
Asi taký vlastne, že každý išiel po svojom a že to bolo vlastne väčšinou v tichu a že konečne človek sa mohol dostať do seba viac a približiť k sebe, k Bohu. Takže to bolo akože veľmi... Čím bol špecificky pre LGBT ľudí? Lebo to je bežná púť, že treba, môžeme ísť do Šaštína, môžeme ísť na púť, ale ako ju spraviť dúhovou, tú púť? No tak je jasné, že akože môžeme si dať na seba dlhé veci, ale skôr asi, aby je dôležité aj, že kto to vedie, tú púť. A v podstate toto bolo vedené dvoma farárkami z Nemecka a z Fínska, takže to bolo super, oni mali také slovo k tomu skvelé a vlastne potom na konci sme ukončili tú púť, čo bolo tiež pre mňa dôležité. Sme dali vlastne naše nejaké také symboly viery alebo našej sexuality do stredu a všetci vlastne sme zapálili sviečku a spoločne sme sa modlili a hovorili sme, čo to pre nás znamená, za čo by sme sa chceli modliť. Takže to bolo pre mňa úplne skvelé. Daj tam ten vlastnú tú dúhovú identitu do toho modlitby, do toho rozjímania, že môžeme ísť aj do Šaštína na púť, ale nesmieme zabúdať na to, že to, kto sme, že Boh nás stvoril tej nádhernej rôznorodosti, v tej diverzite a môžeme to seba prijatie priniesť aj Bohu. A to sa budeme teda snažiť a myslím si, že máme nejakú tú energiu teraz z Turku. Uvidíme, ako bude Pride mesiace, Pride leto. Teda hovorili sme už v júni, máme toho veľa, potom v júli bude Bratislava, v auguste Košice a v septembri prídu Chinorany, takisto naša členská schôdza, takže aj tam bude trochu dúhy. Áno, tešíme sa. Tak vám ďakujeme za pozornosť, pozdravujeme na záver z Turku a držte nám palce na šťastný návrat domov. Čaute. Čaute.